Môžeš. Slave. Bola Ivka. Už? No, kde bolo, tam bolo, žil jeden cigán. Tento mladý človek bez záväzkov žil záväzne na ulici 20. imaginárneho prvého. Áno. Aha, 21. Tento šarmátny šuhaj mal kamošov Vera, Kuba. Joža. Tak Joža. A Kuba. Áno? Všetci boli fanúšikmi skupiny 21 na imaginárnom Facebooku. To je podvod. Enter. Tam tá panuškom. Vidíte? Nefunguje. Je to podvod. A tak raz nahodili rozhovor o hospodárskej kríze, ktorej hlavnou témou boli klince. Klince nezarábajú ako minulé. Áno. Vôbec už nie je to tak na dračku. Ako napríklad henten. To ste jazd na Ciporekce, jak naše. Tak bereš na Ciporekce. Chápeš? Pozrite, musíme, akože toto keď zoberieš na Ciporek, už vôbec Nemá šancu, ale ja som počul, že v najbližších 2 plus 1 rokoch by mohli ísť klince rapidne hore, tak možno 21%. Ako, myslím si, že by sme ich mali zachovať a potom si ideme na to, chápeš? No a kde ich skriem? Klince chodia po dreve. Dáme ich do dreva. Dobrý nápad. Dobrý nápad, podľa mňa. Skrieme ich do dreva, určite. Určite pôjdu na dračku. Áno. Poď tu na gitár. Poď, zadri ho do dreva. Áno. Au. Po chvíli sa nad ich príbytkom objavil prekvapený Rudy. To Rudy? Kto? Prekvapený Rudy. Čo robí? Pán sa stará. Aj o cigáňu.